tirando Santa Rita. Ja vás vítam pri novom videjku, tentokrát to bude po dlhšej dobe z novej hry Craft the World. Túto hru zrejme ako nikto nepozná, takže ja vám ju skúsim predstaviť. Ak sa vám bude páčiť, môžete si ju zahrať. Ako prvé, keď som ju začal hrávať, ja som si myslel, že to je nejaká nová indie hra. Asi po hodine hrania, keď som si dal znova load hry, som si všimol, že tu na dole máte 2013. Čo ma celkom hodne zarazilo, pretože je to dosť tak málo známa hra a je z roku 2013. Čiže kto ju nepozná, teraz poznáte. O čo v tejto hre ide? Vlastne o to, že si craftíte svoj world, doslova. Tak si dáme New Custom Game a teraz si vyberáme, aký bude svet. Tak vlastne vytvoríme si proste nejaký úplne svet random. Takže dáme si, že bude častokrát niečo pršať. Bude to zmrznutý svet, dajme tomu, takže bude často snežiť. Dáme si Tech 3, Day Mode dáme si Normal a Difficulty si dáme Hard, pretože na Normal som už hral. Takže, tato sa vám krásne vytvorí akoby taký spawnovátor alebo niečo také. Vlastne to je váš základný domov, hej? Čiže vlastne vy teraz máte svojho dvorfíka, alebo teda svojho trpaslíka, na začiatku je iba jeden. A jemu môžete hovoriť, čo má robiť. Čiže ako prvé potrebujeme nejaké to drevo. Čiže chod zhruba tieto tri veci. Čo je celkom výhodné v tejto hre, môžete normálne za toho dvorfíka hrať. Čiže ak máte na začiatku iba jedného, môžete za neho v pohode hrať. To je celkom teda výhoda. Ale ja ho teraz pustím. A môžeme sa porozhliadnúť, po svete sa môžeme porozhliadnúť, máme tu nejaké, už nejakých nepriateľov, to je vlastne hnusné. Splnil som nejakú misiu, že som zrúbal strom, paráda. A v pozadí sa nám hrá celkom pekný soundtrack, to som celkom rád, pretože soundtrack, keď máte pri hre dobrý soundtrack, to je dosť podstatné. Takže, teraz to vlastne všetko nosí po troch veciach. To nosí domov. Vlastne domov, tam akoby v domove, môžete mať nekonečno surovín. Čo je také nereálne, ale tak aspoň nemusíte staviať nejaké ďalšie sklady alebo také veci. Táto hra sa akože nezameriava na realitu, ale proste na to, že si staviate a ťažíte a všetko možné. Kúkam, že to ani není voda vlastne. Lebo keď máte forest, tak normálne máte vodu a môžete tam rybariť. Môže tu mať i ľad. To je zaujímavé. OK, takže my si začneme asi staviať nejaký ten domček malý. Budeme najprv žiť v podzemí, prečo by nie. A crafte nie. Musíte zobrať vlastne iba... Tu vám dáte, že craft. A tu si môžete craftiť, čo všetko budete staviať, alebo nejak náradia nové a všetko možné. Čiže my si najprv vytvoríme nejaké náradia, napríklad tu na stone, no, nemôžeme, pretože nemáme kameň. Bohužiaľ. Potrebujeme kameň. Tak. Máme nejakú splnenú misiu, máte vlastne ešte tie misie nejaké. To nás nejak zatiaľ nás to nezaujíma vôbec. Ale vlastne hej. Vlastne keď plníte misie, keď máte akože level 2, v každom leveli vám to pribudne jeden človek, jeden trpaslík. Čím viac je trpaslíkov, tým je to proste lepšie. Takže si tu narúbeme, naťažíme nejaký kamienok. Najlepšie dva, pretože toľko je treba na krumpáč, potom bude náš dvorfík ťažiť rýchlejšie. Vlastne môžeme sa pozrieť, každý dvorfík je niečím zaujímavý. Napríklad tento je Hunter, čiže dokáže rýchlejšie a lepšie loviť zvieratá. No, na začiatku hry sa vám to moc nejakože nehodí, ale čo už, stane sa. No chlape. Sáno, že to máš sneží na polovičke mapy a na polovičke nie. To je zaujímavé, to je zaujímavé. No, takže chlape, co to tady ťažíš? No ťaž. No, ďalej. Dobre, takže to by sme mali. A máme splnenú misiu. A
A teraz sa nám spavne akoby z trpasličieho sveta ďalší trpaslík. Takže vytvoríme teraz dva krumpáčky. Dáme to naťažiť ešte trošku ďalej. Vytvoríme si dva krumpáčiky. Raz, dva. Vyjde nám to? Presne nám to vyjde, čiže jedného trpaslíka nechám ho ťažiť ísť drevo. Iba jeden krumpáč nám vyjde. Tak ty budeš mať krumpáč, no tak no. Ty budeš mať krumpáč a budeš šťastný človek. Tak? A ty budeš ťažiť strom. Bež. Bež o život. Sťažíme ich všetci. Nech máme dosť dreva. Spravíme tu tak rovnú plochu. Alebo nie, radšej to necháme zatiaľ tak. Ťažte. Toto by som mohol sťažiť. Poctivo ťažite. To je pekné. Potom máte tu mám vlastne takýto tech tree, alebo technologický strom vlastne. A tu si vytvárate nové technológie, aby ste mohli vytvárať nové veci. Ako napríklad dvere, drevený blok vlastne, stena v podstate. Potom nejaká pec, alebo smithy, neviem čo teraz je v preklade. A veľa vecí, napríklad rybárčenie, potom múka nejaká, chleba. Potom sa tam neskôr viem, že aj vlaky normálne. Áno, a potom ešte tu máte aj elektrinu nejakú. A môžete mať potom aj výťahy. Lebo keď idete do zeme ťažiť, tak môžete sa nechať spustiť výťahom, to je celkom super. Hej, elevator, výťah tu máte, áno. Ale začiatky sú také nudnejšie, pretože nemáte skoro nič, máte iba pár dvorfíkov a musíte prežívať v podstate. Oni sú vlastne aj hladní časom, máte tu mať, že hlad, takže musíte ich aj nakrmiť. Dáme si nejaké tvorčky, môžeme vytvoriť tvorčky? Nemôžeme. Zabiť tohto oného. Zabij ho. Tak nie, dobre. Aj toto zabij. Vlastne z tých slimákov dostávate také akoby suroviny, ktoré sú akoby horľavé a môžete z toho spraviť torčku. Už ho mlátia. Teda mláti ho. Vidíte? Takýto slime v podstate. Slime ball. Dobre. Neviem, čo by som zatiaľ hovoril. Takže asi pretočíme si čas, dočím bude niečo sa zaujímavejšie diať. A musíme si vytvoriť aj nejaký vlastne domov, ale na začiatku hry vlastne nemáte z čoho staviať dom. Nemáte drevo, nemáte v podstate skoro nič, čiže prvý domov sa môže vlastne postaviť iba taký vlastne, že postavíte v podzemí. A dáte tam dvere. No, takýto poklop. Čiže my si ho teraz vycraftíme. Takto. Crafty one. Zoberieme si ho do inventára. Čo Andrea tak. Útočí na teba pavúk nejaký, pekný. Vlastne tí pavúci, alebo tí tam modrí, oni žijú v stromoch. Čiže to je také, no. Začína noc. Pustila sa nám taká vážna hudba. A nejaký nepriateľ nás idú útočiť. Nejaký už sa objavil asi niekde. Keďže mi to hlási. A nie, to bol tento. Toto. Takže postavíme si tu poklop, postav to kámo. Haló, postav to. Musíš to postaviť. Musíš to postaviť. Čo je toto? Musíš to postaviť. Postav ten poklop. On to už stavia teraz. Už to stavia a my to vlastne už môžeme teraz iba otvárať alebo zatvárať. Use, môžeme zatvoriť a otvoriť. O, máme tu nejakú knižku. To znamená to, že vlastne vy teraz môžete zobrať vlastne jedného z vašich ľudí a môžete ho naučiť Miller. To znamená, že bude vedieť rýchlejšie spracovať obilie. Alebo vlastne teda múku vytvárať, bude lepšie, teda aj rýchlejšie vytvárať. To nám zatiaľ netreba, pretože to ani nevieme. Nemáme tie stroje, takže to vôbec môžeme nechať tak úplne. A môžeme vytvoriť náš domov. Takýto. Nie. No, táto postav sem.
Postavím tu ešte rebrí, tu postavíme. Tak. Lebo oni padajú, keď akoby šplhajú po stene. No, presne. Môže sem tam spadnúť. To je na prd. Dáme si tu aj jednu značku. Túto značku. Ktorá znamená to, že keď akoby ju postavíte sem, tak za ňu už akoby vaši trpaslíci nepôjdu. A ja nechcem, aby išli napríklad sem, pretože to by hneď zomreli. To bolo špatné. To by bolo veľmi špatné. Ja si to tu sťažím, toto tu asi sťažím, pretože vyťažíme toto odtiaľ, pretože tadiaľ sa musia skákať takí, tadiaľ musia skákať tí dvorfíci a to ich zdržuje. No nič, potrebujeme drevo, chlapci, potrebujeme drevo, drevo, čo ďaláte? Staviate, staviate? Tak aspoň dačo, no. A máme domček. Ale nie sú moc, nie je moc akože dobrý domček, ešte je on taký ten základný, čiže 14% na akoby komfort. Komfort, 14% dom. Alebo taký kvalita domov je 14%. Čiže nič moc. Vyťažte to tu, chlapci. No už. A ešte raz. A chodte to všetko odniesť. Ale potrebujeme hlavne drevo, takže... Duchovia, vidíte, duchovia, to sú takí hnusní, vám zoberú niečo zo skladu a odhodia to, vidíte to? To je hnusné, pretože potom, aha, kam to bolo? On to hodil asi najďalej, jak mohol, proste ono to letelo, až sem, no proste, oh my god. No a tom sú tí duchovia hrozní. Neskôr budeme mať lučištníkov, a tí sú úplne super na toto. Zabijeme toto tunak, aby sme mali čo jesť. Zabijeme aj toto ovcu, zabijeme a... Zatiaľ to asi všetko bude. Zatiaľ to bude asi úplne všetko. A ty už, prosím ťa, nič neodhoď. Už nič. Nie obidvaja. No, zase odhodil dačo. No nič, vytraftíme dačo. Máme dreva málo, čiže ani len nejaký materiál nemôžeme vytvoriť, že? Môžeme vytvoriť materiál, dobre. Môžeme spraviť túto pálku. No. Ja budem mať viac dreva, tak to spravíme. To vám zvyšuje damage vlastne. No už to zabí. Paráda. Z toho sú vajíčka, nejaké tie pierka na šípy. A tak, kam bežíš? Ja len idem za tú ovcu, hej. Z ovce sú je vlna a vlastne postel a také veci. No a ja si sa otočil. No tak teba zruším zatiaľ. Vlnu nám aj to zatiaľ netreba vôbec. Tu máte ináčej obchod. Môžete si tam všetko možné kupovať. Peniaze máte tu mať hore. My máme 0, čiže to je úplne jedno. Tí duchovia nedajú pokoj, to už je mi úplne jasné. Už to aj zarástlo, čiže ja teraz ani nemôžem ísť po toto. No zase niečo ukradol, to je debil. No a chod zobrať toto. No tak nie, no tak nechod, mne je to jedno. Alebo ideš? O, ide, dobre. A spadol, vidíte? To je nevýhoda toho, keď nemáte rebríky. Ale tam ho aj tak neplánujem nejak dať. Takže, potrebujeme niečo vytvárať, samozrejme. Takže dáme si tu nejaké to... Nejaké tie, oné, nástroje, aby šlo všetko rýchlejšie. Čiže, prvú si spravíme srteru. Komu ju dáme? Dáme ju tomu. Tomuto napríklad. No, tu máš. Tak. To je surovín, strašne moc. Chcelo by to vytvoriť už tašku a vlastne oni potom vedia naraz zobrať viacej vecí. To je lepšie. Takže tak. Zatiaľ asi neviem, čo by sme robili. Takže zase sa pretočíme časom, do čím sa bude diať niečo zaujímavé. Rozhodol som sa predsa, je to len ukážka hry. Takže spravíme to, že vám ukážem ešte pokročilú časť hry, kde vlastne už budete mať niečo vyskúmané a také tie veci vám ukážem.
aby ste mohli následne vidieť, či by vás táto hra bavila a či by ste si ju zahrali. Čiže dáme si play, dáme si kampaň, čiže tá moja hra, dáme si continue. A toto je môj svet. Takto je veľký, už mi aj padajú FPS, takže sa to oddialím. Takže vidíte, že toto je už hodne preskúmané. Takto vyzerá ako pokročilá časť hry, kedy vlastne vy si pravíte takto ďuru do zeme a stále idete hlbšie. Tu máte už aj nový kameň akoby. Hlbšie, tu sú aj, už aj nejakí bossovia, tento je strašne silný. Aj tuto je volá, čo sa mi zdá, tuto. Niekde tu na, proste, niekde. Tuto, no tu na presne, takéto miestnosti. Sú tu samé nejaké potvory. Strašne silné potvory. A to je vlastne všetko. Tu až som si už vlastne z toho všetko vyťažil, tu až som aj mal nejakú horu, som ju začal ťažiť, aby som mal kameň. A tu je vlastne môj dom. Ako vidíte, to je ten môj začiatok. Už máme aj na mojich dvorčikoch, už mám proste aj tie tašky lepšie, nejaké vežičky, poriadnu strechu nad hlavou, nejaké postele. Postele sú niečo na to, postele, aby vaši dvorfici, keď majú málo života, môžu si ten život doplniť. Ja to vám to asi teraz neukážem, pretože všetci majú plno. A nie, tento má plno málo. Takže ja mu teraz poviem, že chod spať. On donesie teraz tie suroviny domov, tie čo má teraz suroviny donesie a pôjde spať do jeho postele. Nie do náhodnej postele, ale pôjde spať do jeho postele. Tento tu načo. Ktorá je to voja? Asi táto? No, dobre. A už spí. Čiže vlastne vaši dvorfíkovia aj spia. Tu aj niečo vytvárame, hej. Tieto vlastne potom neskôr sa veci také lepšie už nedajú kraftiť. Môžete ich iba vytvárať tak, že vlastne poviete, že vytvorte to a vaši trpaslíci to vytvoria. No a to je z tejto hry všetko. Dúfam, že sa vám videjko páčilo a ste ho dopozerali až sem. To som veľmi rád. To znamená ale aj to, že sa vám, že vás videjko zaujímalo a chceli ste o hre vedieť stále viacej. Takže až ste dopozerali videjko úplne sem, že práve počujete toto sem. Tak nezabudnite dať like, pretože čím viac je lajkov, tým viac ja budem mať chuť natáčať. Takže to je taký. Taký všetko so sebou súvisí. Takže z tohto videjka je to všetko a vidíme sa pri ďalšom videjku. Čauko.